Tak čo, umývať? Alebo? Beriem nôž, nakrojím a stiahnem mäso dole. Vyzerá to možno trochu chirurgicky, ale sľubujem, že to bude stáť za to. Teraz následuje kúpeľ v korení. Poriadne zasypať, nech každé stehnisko dostane svoju dávku lásky. Teraz prichádza tajná zbraň. Slanina. Omotávam ju okolo mäsa, lebo buďme úprimní, čo slanina nevylepší. Rýchle dochutenie, všetky kuracie nohy idú na vojenský pochod do airfryera. Toto je budúcnosť, kamoši. Chrumkavé a rýchle bez litrov oleja. Kým sa to pečie, ideme na barbecue omáčku. Roztopil som maslo, pridal paradajkový pretlak, med a bum! Pomerančová šťava pre ten správny citrusový šmrnc. Po polčase vyťahujem stehná z airfryera a pekne ich vykúpem v barbecue omáčke. A teraz dressing. Smotana, zmes korenia, zmiešať a hotovo. No a tu máme finále. Šťavnaté barbecue, kuracie nohy s dressingom sú naservírované. Čo na to hovoríš? Kto by si dal? Alebo ešte lepšie, skúsiš to doma? Napíš do komentára a označ kamoša. Pre viac takýchto receptov daj follow.